Kati, to čo máš na sebe? Počkaj, počkaj, aj teba to čaká, pretože dnes na salaši. To ja budem mať takýto kroj? Jasné, 3, 2, 1. A ja taká zivočka, cingilingi bom. Na toto ešte bude čas. Poď, ukážem ti, ako to vyzerá dnu. Kati, v Bojniciach je toľko reštaurácií, prečo si ma zobrala práve sem? Pretože tu jedlo dostaneš hneď a nečakáš ako iných reštauráciách. Veď to je úžasné, aspoň sa nemusím naháňať za deťmi, kým čakám na jedlo. I keď pre detičky je tu tiež veľa aktivít. Lavri, čo hľadáš? To dobré jedlo hľadám, som už hladná. Brinzová polievka. Cesnačka. Pečená kačka. Strapačky. Brinzové halušky. Lievance. Dobrú chuť, Lavrika, čo hovoríš? Výborné, a čo si vybrala? Brinzovú. Teraz by sa hodila posteľ. Ani to nie je problém. Kati, tu sa vyspí celá moja rodina. Salaš Výglaš ponúka niekoľko ubytovaní a zrovna v tomto apartmáne sa vyspia 6 osôb. Tak ako sa ti páči dnešný deň? Bolo to skvelé. Mali sme trošku folklóru, slovenské a rýchle jedlo, zabavia sa deti a parkovanie gratis. A toto všetko by sa páčilo aj vám.